Nejaké tomáto plácnuté. Ešte tomáto tam. Tomáto plácnuté. Pekné. Posavička preletca. Vent. Posavička preletca. Oj, koľko trvať? To asi jedna a jedna ďalšia sáž. Ešte nejaký gramofón. Gramofón. V mojom gramofóne žijú gramofónci. To aj našu pieseň. Vašo Peter Beata deťom. To bol album. Je, on tam ide! Tak to si dobrý. To bolo ovlas. Reálne, to bol ovlas. Čo? Hej, 3,14, ale ešte nemá kto ide. Ale si kokotiny. Nikoho nemusí zaujímať. Lokačák, to čo je? No hento Vladovách. Už ide niekam, ale neviem kam. To si dal. Tunk! Maj tunk, normálne. S omylom jebol do druhého notebooku. Čo? Čoko som ho jebol, som nechcel. Kúkaj sa na kamery, by si mal. Keď si nekúkáš, tak skepeš. To je oný birthday boy blam. Birthday boy blam. Keď stále robím. Pekne. Jež tam už ísť ten clown odtiaľ, hej. Čo mám urobiť? To nič, bráško. Už ani bojovať s tým clownom, reálne. On ide niekam už. Ty, zase sa ti to podarilo. Už je to flomp, ty sa ukázal. Kokot je nejemnutý. Už ide kancel. To je Redman, to je najľahší z všetkých podľa mňa avoidov, lebo to sa tam proste ukáže tá kokočina. Môžeš dobrá avoidnúť, že ale... To nie je vôbec ťažké, ten Redman. Čo je toto skopatienc? Nedal si to. Nevedel som. Či zhasnú zase. Ale ty si mal zhasnúť, no. To pejšie znamená, že tam asi sa že tam vykúkne ten oný, či môžeš s ním bojovať. Hej, no.